Prestaň piť kávu v kaviarni a namiesto toho zbohatni. Nie, nie je to vtip, naozaj to myslím vážne. A v dnešnom videu vám ukážem ako na to. Zdravím vás, moje meno je Branislav Kupec a vítam vás pri ďalšom investičnom videu. Keď sa pozrieme na to, že koľko stojí jedna káva v Starbuckse, tak je to od 4 eur vyššie. Keď si prestaneme kupovať každý deň kávu v Starbuckse a namiesto toho túto sumu investujeme do indexu S&P 500 na 35 rokov, tak po 35 rokoch by sme sa dostali na sumu skoro pol milióna eur a to len vďaka tomu, že sme prestali každý deň chodiť do kaviarne a namiesto toho tie peniaze sme investovali. Teraz vás môže zaujímať, že ak to je naozaj také ľahké, tak prečo nie je milionárom každý? Na túto otázku si tiež v tomto videu odpovieme. Predtým však, ako sa pustíme do videa, tak by som vás rád poprosil, že ak vám toto video v niečom pomôže, tak mi môžete na oplátku pomôcť tak, že mi dáte like na toto video. Tým pádom sa toto video môže dostať k viacerým ľuďom a viac ľudí sa teda môže vzdelávať o investovaní. V dnešnom videu si teda povieme, že aké konkrétne prekážky budete musieť prekonať, aby ste toho pol milióna dosiahli, len vďaka tomu, že si nebudete kupovať každý deň kávu v kaviarni. Samozrejme kávu som použila len ako príklad a je mi jasné, že väčšina z vás nechodí každý deň do kaviarne, avšak tá hlavná pointa je tá, že keď si dokážeme usporiť aj malú sumu, povedzme tie 4 eurá denne, tak aj tie 4 eurá nám vedia dlhodobým investovaním dosiahnuť veľmi pekné výsledky. A je jedno, či tie 4 eurá ušetríte tým, že nebudete piť kávu v Starbuckse, alebo prestanete fajčiť. Proste každý máme niečo, kde tie peniaze míňame viac ako to je potrebné a teda každý z nás má určite priestor na to, aby si nejaké peniaze ušetril a investoval ich. Ako som vás spomínal, tak aj keď to znie jednoducho, tak aj takto väčšina ľudí nezvládne. A teraz sa spolu pozrieme na prekážky, ktoré budete musieť prekonať, aby ste neboli jedným z tých, ktorí to nezvládnu. Prvá prekážka, ktorú musíte prekonať a ktorú väčšina ľudí nezvládne, je tá, že musíte myslieť dlhodobo. Obrovské množstvo ľudí totiž myslí len na súčasnosť a to je pri investovaní veľký problém, pretože bez toho, aby ste mali dlhodobý mindset, tak sa nedokážete vzdať spotreby v súčasnosti na úkor toho, že sa za pár rokov budete mať lepšie. Toto teraz hovorím z vlastnej skúsenosti, pretože som pracoval v banke a rozprával som sa o peniazoch s veľmi veľa ľuďmi a existuje strašne veľa ľudí, ktorí ledva dosplácajú jeden úver a už sa informujú, že či môžu dostať ďalší. Proste žiadne dlhodobé myslenie, žiadne odkladanie spotreby, ale všetká pozornosť týchto ľudí smeruje len k tomu, že ako si čo najviac dopriať v súčasnosti, aj na úkor toho, že sa zadlžia a zhoršujú si kvalitu svojho života do budúcna. Druhá prekážka, ktorú musíte prekonať je tá, že tých 500 tisíc, ktoré by ste s investovaním s veľkou pravdepodobnosťou dosiahli, vám nikto negarantuje. V skutočnosti nie je žiadna garancia toho, že akcie budú rast tak, ako rastli doteraz. A som si istý, že je veľké množstvo ľudí, ktorí aj vedia, že ako sa akciám darí za posledné desiatky alebo stovky rokov, ale neinvestujú kvôli tomu, že sa boja, že prídu o peniaze. Opäť keď sa vrátim k mojim skúsenostiam s prácou z banky, tak vždy, keď nejaký klient chcel investovať, pretože sa im napríklad páčilo, ako fondy posledné roky rástli, tak vždy musel byť upozornený, že s investovaním je spojené riziko a že hodnota ich podielov môže klesnúť a oni na tom teoreticky môžu prerobiť. Samozrejme, že veľká časť ľudí sa tohto upozornenia zlakne a začnú sa o svoje peniaze báť. A toto je druhá prekážka, ktorú musíte prekonať, aby ste boli v investovaní úspešní a aby ste si dokázali vybudovať to veľké portfólio. Aby som vás tu ale len nestrašil, že investovanie je riskantné, tak vám ukážem tento graf, na ktorom môžete vidieť, že akcie dlhodobo zarábajú zo všetkých tried aktív naozaj najviac. A aj napriek tomu, že tam nie je garantovaný žiadny výnos, tak aj tí najväčší pesimisti musia priznať, že dlhodobo ekonomika rastie, že firmy zarábajú stále viac a viac a z toho my, akcionári, profitujeme a zarábame na tom. Takže ak budete dlhodobo investovať, tak je naozaj veľká pravdepodobnosť, že zarobíte veľa peňazí, ale nie je to nič isté. Ak by ste teda chceli istotu, tak tá nie je takmer nikde. Jediné, čo ja osobne považujem za istotu, sú americké vládne dlhopisy, pretože ak by nám americká vláda nedokázala vrátiť peniaze, tak to by sme mali všetci oveľa väčšie problémy ako to, že sme prišli o kapitál. Takže teraz už vieme, že výnosnosť na akciách nie je garantovaná. Ako sa s tým vyrovnať? V prvom rade si treba uvedomiť, že ak investujeme do indexu S&P 500, tak investujeme do 500 najväčších spoločností v Amerike. Tieto firmy sú navyše globálne diversifikované a vôbec nie sú závislé len od Ameriky. Napríklad taký Apple predáva svoje produkty po celom svete. To isté Starbucks, Coca-Cola, McDonald's, či dokonca aj Google, pretože ľudia vyhľadávajú informácie na Google po celom svete. Za mňa osobne je investovanie do akcií z dlhodobého hľadiska veľmi bezpečné, pretože vieme, že ak bude fungovať svet tak, ako funguje posledné stovky rokov, tak firmy budú za 10 alebo 20 rokov zarábať oveľa viac ako teraz a my akcionári na tom zarobíme. Tretia prekážka, ktorú musíte prekonať, sú prepady. Keď sa pozrieme na tento graf indexu SP 500 a vidíme tie prepady, tak si každý povie, že vtedy by dokupovali a zarobili by na tom. Realita je však oveľa náročnejšia. Keď naozaj raz zažijete prepady na akciových trhoch, tak zistíte, že teória o tom, že ako máme v prepadoch dokupovať, je jedna vec, avšak reálne to aj spraviť, je vec druhá. V skutočnosti, keď začnú prepady, tak veľké množstvo ľudí sa zlakne. A akciu odpredajú a peniaze si vyberú. Ukážeme si napríklad tento graf a tie červené body pod každým rokom nám ukazujú, že koľko bol index SP500 v poklese počas daného kalendárneho roka. Vidíte, že korekcie o 10% sú tu takmer každý rok a vy musíte zvládať tie obdobia, keď vám bude portfólio klesať na hodnote, inak sa k tomu vašmu vysnívanému majetku nikdy nedopracujete. Ako sa vysporiadať s prepadmi vám neporadím, pretože každý sme iný a každý to zvládame trochu inak. Mne osobne pomáha to, že sa sústredím na ten dlhodobý horizont a keď investujem na 20 alebo 30 rokov, tak je mi jedno, že teraz príde prepad na akciových trhoch o 30% a jediné, čo by som spravil je to, že by som tie akcie dokúpil. Štvrtá prekážka, ktorú musíte prekonať je tá, že sa musíte ubraniť pokušeniu si predčasne vyberať zisky. Keď budete totiž investovať dlhodobo, tak je len otázkou času, kedy vaše portfólio bude mať hodnotu niekoľkých desiatok tisíc eur. Dovolenka na Havaji, nové auto, nový Macbook, je toho veľa, čo by sa dalo kúpiť za tie peniaze. Som si istý, že väčšina ľudí by si po nejakom čase tie peniaze vybrala a minula ich. Je len na vás, že či budete medzi nimi. Vidíte teda, že to nie je také jednoduché si vybudovať taký veľký majetok investovaním do akcií. Je tu viacero prekážok, ktoré musíte prekonať. A ak ste sa na začiatku videa tiež zaujímali, že prečo keď to investovanie je také jednoduché, že prečo nie je milionárom každý, tak nie ste jediný, koho to zaujímalo. Presne toto sa spýtal zakladateľ Amazonu Jeff Bezos, Warrena Buffetta. Konkrétne sa ho spýtal, že tvoja investičná stratégia je strašne jednoduchá, prečo ťa ľudia proste nekopírujú. A Warren Buffett mu na to odpovedal, že je to preto, lebo nikto sa nechce stať bohatým pomaly. Warren Buffett má pravdu, všetci chcú zarobiť veľa a rýchlo. Práve preto sú podvodníci takí úspešní, pretože nasľubujú ľuďom, že môžu zarobiť na nejakej schéme, veľké peniaze za pár dní a ľudí toto bude viac zlákať ako to, že by si mali dlhodobo investovať do akcií. Keď sa pozrieme na to, že ako sa vyvíjal majetok Warrena Buffetta počas jeho života, tak môžeme vidieť, že to trvalo naozaj desiatky rokov, kým si Warren Buffett vybudoval taký majetok, aký má v súčasnosti. Pričom vidíme, že najviac mu rástol majetok práve tie posledné dekády. Som si istý, že drvivá väčšina ľudí by to vzdala na Buffettovom mieste pred jeho triciatkou, kedy mal jeho majetok hodnotu cez 100 000 dolárov. Ak sa vám dnešné video páčilo, tak sa uistite, že odoberáte tento kanál a keby ste sa chceli pridať na náš Patreon, kde nájdete celé moje portfólio, upozornenia o nových nákupoch a veľa ďalších analýz, tak link vám nechám dole v komentároch pod videom. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, majte sa pekne, dovidenia.